V aktuálnom vydaní PC Review vám prinášame tému IT v automobiloch. O tom, aká je situácia na Slovensku, sme sa boli poradiť v spoločnosti BMW, kde nám ukázali, aké technológie sa integrujú do vozidiel pre náš trh. Dnešným trendom je prepojenie telefónu s automobilom a túto funkciu ponúkajú viaceré známe značky. Ako vyzerá prepojenie BMW s telefónom, si ukážeme v praxi. BMW vozidlu si môžete pripojiť iPhone 4 alebo 4S a prostredníctvom mobilnej aplikácie spáva telefón s vozidlom. Nutnosťou je zdieľaný mobilný internet a komunikácie cez Bluetooth. Následne môžete využívať funkcie, ktoré sú sumárne označované ako BMW Connected Drive. Na trhu sa už objavili aj automobily, ktoré je možné pripojiť do internetu priamo, a nie teda cez telefón za použitia mobilného internetu. Takáto technológia u nás ešte nie je dostupná, aj keď BMW ju už v niektorých krajinách ponúka. V BMW Connected Drive funkcii môžete prezerať internet, počúvať webové rádio, kontrolovať a zdieľať statusy na sociálnych sieťach alebo pristupovať k synchronizovanému kalendáru. Všetky tieto funkcie využívajú zdieľaný mobilný internet, bez ktorého nedokážu fungovať. Služba BMW Live ponúka predpoveď počasia a RSS čítačku. Medzi dostupnými aplikáciami nájdete aj nástroj, ktorý umožňuje prepínať medzi jazdiacimi režimami auta. Webové rádia ponúkajú rozhlasové stanice z celého sveta a k dispozícii aj Wikitour Guide, ktorá vám prezradí zaujímavosti o mieste, kde sa nachádzate. Grafické rozhranie displeja je pomerne jednoduché, pokročilé grafické elementy teda nečakajte. Okrem čítania aktualizácií zo sociálnych sietí môžete pridávať aj nové statusy, k dispozícii niekoľko pripravených správ. Podobne jednoducho je spracovaný aj kalendár a spravodajstvo. Nakoľko aplikácia komunikuje s autom, informácie sa vymieňajú obojsmerne, vďaka tomu môžete pomocou telefónu kontrolovať počet najazdených kilometrov alebo aktuálny stav palivovej nádrže. Mobilná aplikácia poskytuje aj ďalšie informácie a prístup k iným BMW aplikáciám. Okrem prepojenia s mobilným telefónom sú vozidlá vybavené aj množstvom pomocných technológií, či už je to head-up display alebo senzory, ktoré informujú o stave auta. Nechýba hlasové ovládanie, zabudovaná navigácia, nočné zobrazenie, ktoré vás upozorní aj na človeka, alebo pomocné zadné kamery, ktoré vám pomôžu pri parkovaní. Toto sú technológie, ktoré môžete nájsť vo vybraných BMW automobiloch aj na našom trhu. Samozrejme existuje ešte viacero ďalších funkcií, mnohé z nich sa k nám dostanú až časom.